2 kg. Nám to bolo ľúto, lebo pískal, vieš? Hovorím, ale Paťo. Neboj, sám pôjdem, no musíš sa ešte postučiť. Tak to. Je tam! V prvom rade by som vám chcel poďakovať Ruslan za účasť na našom podujatí. Verím, že budete mať krásny aj v budúcich rokoch. Ešte by som chcel dať slovo tu Marošovi, ktorý je hlavným garantom tohto súčasného maratónu tu v Šoporni, ktorý sa stará a zabezpečuje to. No a ešte jednu takú vec, že konečne tu máme aj rybára, ktorému sa podarilo po 6 rokoch uloviť sumca. Nebol síce víťazný, ale bol. Maroš, čo, pristúpime vyhodnotenú súťaž, ešte Maroš má niečo, takže nech vám povie, čo má na srdci. Ja som rád, že sa vám to všetkým páčilo, čo by som chcel poďakovať hlavne sponzorom, vďaka ktorým toto všetko tu môže byť. Je to tu, ktorý nám daroval mäso, víťaz ročných pretekov, potom je to reštaurácia Motor, nám zabezpečuje a jedno družstvo išlo na východ, není sú tu, o ktorých sme mali, niektorí povedali výborné klobásky, takže beriem to ako úspešný rok, boli chytené 11 rýb bolo vodovaných, boli tam krásne ryby, boli tam cez 2,2 m, je tu víťaz toho, takže neviem, prejdeme k odovzdávaní cien, takže dal by som hneď za prvú rybu, tú ulovenú prvá ryba. Na pamiatku gratulujeme. To je zahraničný tím, ktorý máme z Českej jeden aj druhý, nech pristúpia bližšie. Na pamiatku, aspoň, že boli Šoporni, aby vedeli, že kde je to. A aby prišli znova. A tu ďakujeme ešte našim saským kolegom za dobre čapované pivo. Ste nám postovali proste manovať. Pristúpime vyhodnoteniu tej hlavnej súťaže. 3 ceny, 3 miesta, na ktorých sa umiestnili. MK, keď si. Doma
Áno. Celková váha urovené zo sumcov je 3,22 kg. Páči sa, chlapci, tretia cena. Prerátajte si. Reklamácia sa neprijíma. Prerátajte si. Ideme na druhú cenu. Morava. Traja sumci. Celková váha 55,98 kg. Páni, gratulujeme. Tak víťazom 6. ročníka sumcového maratónu na revíri Pasienok sa stáva staronový víťaz. Teraz je to ten catfish. Hej! To je pomocníkom, držali ten chvost. Takže dvaja sumci, celková váha 112 kg. Jeden 61, druhý 51 kg. Dĺžky 2,19 a 2,12. Gratulujem. Gratulujeme k životnému úspechu. A odozdávame prvú cenu tam, kam patrí. Prerátajte. A už som to pekne chcel vytrhnúť. Marekovi rybu dám. Stáva za najväčšiu ulovenú rybu, tak ide zase na toto miesto. Bolo to sumec 61 kg. Blahoželáme. Hej! Hej! Policajti, keď ma zastavia, tak... Teba nie. Správajme sa oproti sebe, alebo prakticky slušne. Dajme si úctu, nebuďme na seba drzí, správajme sa pri vode, hlavne sme prišli preto, aby sme si ryby aj chytili. Že niekto robí buchot, niekomu ide proste, zaspieva si a tak ďalej. Ale keď padne tá 9. hodina, aby bol pri vode naozaj kľud. My, môžem povedať za tým Záhorákov, proste my sme tam mali ticho, teplo, tekutiny. To proste, to sa nedá opísať. Ďalšia vec, dobrá vec, zavrela sa cesta, nechodil tam nikto. Proste to sú také veci. A že máme aj zo zahraničia, prakticky z Čiech máme tu hostí, ktorí by chceli prísť na druhý rok a tak ďalej. Proste to jednoducho, aj takí, oni sú tiež rybári. Jasne. Treba sa naozaj správať a hlavne to ticho pri tej vode a úspechov, ja si myslím, že bude ešte oveľa viacej. Tak. Lebo tie ryby nezobrali len tie dve dvojmetrové, nezobrali len tak. Podľa mňa to ticho tam bolo. Určite. Tak, malý kľud. Potrebné, malý kľud. Dobre. Takže, a organizátorovi vôbec Zväzu a Marianovi, že sa vôbec na to podujala. Ja neviem, asi ma nebude chcieť zobrať do toho, na ten starý váh už také špekulácie. Sem ťa nezober. Vylúčený. Hneď je vylúčený. Takže, Dobre. ste super chalani. Dobre, ďakujeme. Nech vás vychodí. Myslím si, že